Ahoj. Poď sa pozrieť, kde točíme, ty neuveríš mi. Tak určite. Tuto sa to celé odohralo. A odohralo. Príbeh dvoch mladých, skvostných interpretov. Myslíš tých tam? Tam, čo sa zabávajú na tomto točení. Nachádzame sa v Lakovni, veľmi pekne. Ja by som povedal zámožnej Lakovni. Ako Roman Zámožný, hej? Vidíme, že darí sa. Svetlo 1, svetlo 2. A toto som ja.